Ale ja akože veľmi potrebujem manželku, lebo napríklad mne je preto som sa zamyslel tými 250 eurami, že by som vlastne odišiel od, od tej náramnej odbornosti, Z... Z ktorú od, od tej odbornosti, ktorú treba na pranie. Ja som doposiaľ nedokázal pochopiť pranie. Už už varenie no. som sa naučil v seba o branie, ale <súdňujem> Ale pranie mi uniká. Aj pri tomto, čo hovoríš, mi prišiel na um taký fortobol, teda, že volá muž doma perie pri tom praní a taký zúfalý volá žene, že prosím ťa, a, a čom, ako mám oprať túto blúzku alebo toto tričko a ona hovorí, no tak pre boha živého, tak sa pozri, čo je na ňom napísané. A tam on povedal, I love you, Rolling Stones. <laughs>